keď kokot do huby. Panelová situácia Nikdy nevieš, ako to skončí. prichádza k nám. Lebo ja som tu, ty si tam, vieš. Áno, je to tak. A je to chore, hrať cudzie role, more. Každý deň cez pole predieram sa s mojou hudbou, ktorá je stále dole. Pome mi vyjebané hlavy, rozprávať to na nás mraví a očumujete, jak biletári čekujú na kravy. Zúfali ste zúfali, rozjebať vám hlavy o panely. Presne vtedy, keď niekomu nepáčia sa dredy, pritom redy má sám, nevie čo rozpráva, namotáva deti pometí zásadnú vec. Panel na paneli, v Petržálke sú samé zvery, nebezpečné strely zasiahnutia do tvojej slepej viery. To a práve preto včera či kedy sám štofer nepamätá si kedy zostal na ulici total bledy. Kedy zmotal deti práve vtedy, keď si pleskol a bol ready. Tripy, bíle, háčko, tráva. To je to, čo sa tu každý boží deň vykonáva. Naivná osoba, svetuje sa i hneď z rána. Káva, ciga, nakopne ťa, ihla. Potom tráva do tela pridaná. Toto je druhá strana osoby tejto vyjebanej doby plnej choroby, zloby. Na ulici šifrujú sa drogy, poviem ti, nesmotnaj sa, keď panelová situácia vykonáva sa. O drogách, po výklenkoch rozpráva sa v kuse. Drogy všade, drogy v kuse. Prečo si to jebeš do tela? Ja som musel v kuse, poklice máš, hene vypadáš, zrážaš sa so smrťou, kruto vyjebané fúkanice, zúfalé osoby nafetované, v lete majú rukavice, drogy, čo prevážajú sa cestice, cice, mice, namyslené piče, fúkajú fúkanice ako pichol, a jebať ich, už som si zvykol, aj ten si chlapec vedľa mňa pichol, fuj, more, Savana Puma, to máš niečo zajebe. Skurvená doba dnešná je obzvlášť hnusná, skazená, hriešná. Dúfam, že táto doba tu nebude večná, táto sluha do toho bude trefná. Tým, že ľudia pracujú ako otroci do noci, vytvárajú si depresie, hoci im život vyhovuje, stále niečo chybuje, niečo, čo ich šťastím obojuje. Čakajú len na to, kedy sa to zopakuje, netužia, že si na nich diabol panikuje. Preto druhý slušný človek na nich pluje, avšak bacha, milí sestry a bratia, verím, že sa vlastne nestratia. Ale ľudia sú všetci závislí a do pekla patria. Či alkohol po celom svete rozšírený, dobí problémy, každý je z neho nakazený. Potom najebaní otcovia bijú doma deti a tie deti kretujú a čas im rýchlo letí. Nehrojú sa von, keď slnko vonku svietí, ak si to nevedel, teraz to vieš ty. Panelová situácia všade prítomná, u nich nie je iba duša šikovná. Panelová situácia všade prítomná, u nich nie je iba duša šikovná. Preto sa nemá moc na drogy, cesta do pekla má primalé schody. Ak to dokážeš, tak máš vyhraté, ak nie, si v piči v temnej komnate. Stop.